Ty si zaspal v bude jej psa. Už som zaspal aj vo fúriku, ale tu nejde o mňa. Naozaj? A o koho? O teba. Prečo chodíš so ženou, ktorá prišla o panenstvo počas druhej svetovej vojny? A ako ju poznám, nebolo to s našimi chlapcami. Pozri, ja s ňou nechodím. Sprevádzam ju len na charitatívnu akciu a jej vek je irelevantný. Podstatné je, čo má človek vo vnútri. Jediné, čo má ona vo vnútri, je prach a nestrávené mamutie mäso. Až taká stará nie je. Ale no tak stavím sa, že bola očitým svedkom vzniku agrikultúry. Prestaň. Jej maturitné tablo visí na stene jaskyne vo Francúzsku. Už si skončil. Dizertačku mala na tému oheň. Charlie, neviem prísť na to, ako sa vypína sprcha. Je tam priveľa páčok. To je dobré, zlato. Usúš sa, ja to spravím. Vďaka. Aké je to randiť so ženou, ktorej IQ sa rovná jej veku? Možno, že mi to povieš ty. Ale majú spoločné aj niečo iné. Obe sú ako sušené slivky, ale tá moja sa z toho ešte môže dostať. Dobré ráno. Dobré. Kto poslal tie kvety? Napoviem ti. Prečítaj si kartičku. Ty si ju čítal? Nedalo sa, je to klinovým písmom. Dobre, rozumiem, je stará. Priniesol ju rímsky centúrio. O bože, mám problém. Ak si ju nabúchal, budeš na prvých stránkach všetkých novín. Daj si pohovčať. Ale no tak, makal som na tom celé ráno. Počúvaj. Prvého manžela volala Hun, pretože ním bol. Jej prvé Vianoce boli naozaj prvé. Prechádzky po pláži si obľúbila potom, čo ju more vyvrhlo a na miesto plutiev jej narástli nohy. Jej rodná hruda je láva. A nakoniec veľký tresk. Na to ešte nemám vtip, ale určite na niečo prídem. Odchádzam. Ale no tak som tvoj brat s versami. Dobre, sľubujem. Už žiadne vtipy. V čom je problém? Dobre, vieš, že je bohatá, však? Bohatšia než Boh. Pozná ho ešte z čias, keď bol takýto malý. Niečo si sľúbil. Prepáč, dobre. No, včera večer mi Norma dala obchodný návrh. Obchodný návrh? Stavím sa, že išlo o... Nie, žiaden telegraf, ani Niňa, ani Pinta, ani Santa Maria. Nemusíš mi odhryznúť hlavu. Rozprávali sme sa o tom, čo robím. A ona povedala, že chce do mňa investovať. Do teba? A ako? Chce kúpiť budovu a zriadiť tam liečebné centrum Elena Harpera. Chiropraktik, akupunktúra, holistická lekáreň, aromaterapia. Prečo to nenazveš centrum blbosti Elena Harpera? Meno vyberala Norma. Chápem. A ako protislužbu za toto chce, aby si... No, nič nebolo povedané explicitne, ale... Áno. Uvažuješ o tom? Nie, samozrejme, že nie. Celkom nie. Celkom nie? No, tá budova by bola v Beverly Hills a niesla by moje meno. Veľkými písmenami, nejakým vkusným písmom, asi helvetikou. Už chápem tvoju dilemu. Treba to premyslieť. Vďaka, to naozaj potrebujem. Keby bola mladá, spravil by si to zadarmo, nie? No, iste, zrejme áno. No a za 100 miliónov by si ho strčil do včelieho úľu, nie? Za 100 miliónov dolárov? Asi áno. Ale kam ty mieríš? No, prišli sme na to, že si mužská šľapka a teraz už ide len o nuly na tvojej cene.